Hello, hello. Krásny prvý svátek vianočný. Tuto Ujo Mokano poslal replay. Ani neviem kedy. Ale poslal. Dal Neapol. A keďže Neapol není tak často v týchto videách, tak Neapol sa bude dnes hodiť. Samozrejme. A k Vianocem sa neodmysliteľne hodí aj nejaká tá koleda. Lomeno piesňa. Normálne kúkam na to kolo, že nám to poviem, ale nejde mi to cez ústa, takže smola, máte to dneska bez kolody. Ideme na hru. Moukano snáď urobiť niečo lepšie ako moje kolody. Hlavne ma strašne zaujíma, čo tam porobí. Celkom slušný matchmaking, desiatky, bez letadlovky, jedno detečko, no. Križničky. 4 bitevky, ten Apol býva taký, taký hodne tankovací typ. Ide prvý dopredu. Vývank sa mu tam blíži spraviť, ten čože teda výhoda. A? Tak už to spomalíme na normálnu úroveň, už tu máme prvých chlapcov a devčatá, pozri sa. Aha, to už. A, to je italský dubbing, je ten najlepší. Jako Neapol nemá úplne, že to je najlepšie dela na planete, to treba povedať z úvodu. Ale zasa tá loď vydrží neuveriteľným spôsobom strašne veľa. Dokáže otankovať tzv. Obrovské porcie poškodenia alebo damážu. A vďaka tým sapovým sekundárkam a tomu hodne dlhému smoku, s ktorým sa dokáže dostať na veľmi veľa miest, je proste vhodná na situácie, kde by teda iný križník plakal. Ja vidím, že Mokano to chcel využiť, tie APčka. Jedna z tých pozitívnych vecí na tej lodi, tie APčka, pokiaľ chytíte križník dobrocajdu, tak samozrejme tá APčka robia svoje. A Moskva ho odhalila. Neviem, či sa mu podarí dostať tak na broce tej Moskve, aby vykonal, čo chcel vykonať. A myslím, že už tam tá Moskva sa začína rysovať. No. No jo. Tak jedna svátečný vánečný, veľce pekne. Costa Colando Pico. A hotové. Veľce pekný výpad na úvod. Enemácky Thunder na druhej strane od Blushino. Takže na križničky si to vymenili. OK. Teraz to bolo vidno, že tie delička dobrocedu, áno, ale keď není úplne tá loď v tom najideálnejšom možnom uhle, tak tie výstrely proste dnes sú také silné, aby to robilo taký strašný bordel, ako by ste čakali. Toto bolo pekné RNG. 6 trafených z 9 vrátane ohňa, to je pekné. Jakože začali sme svetovo s tou Moskou, takže úvod ako hrom, dole sa blíži Yoshino so Smolenskom, že by kepli Ačko. V strede Yuan so Schlieffenom, tak ten Schlieffen tam v strede mapy. No, to je to. Keď sa ľudia odnaučili s Kurfürstom chodiť dopredu z úvodu hry, že zistili, že Kurfürst už toho toľko nevydrží a nemá to zmysel, a že kým to Gekačko fyzicky dopredu príde, tak dávno zhorí alebo zomrie. Tak teraz zase ľudia sa vrátili k tejto strašnej halúzi so Schlieffenom. Akože bez hanby. Je to dosť zvláštne, ale myslím, že ich to takisto prejde za chvíľu. Keď pochopia, že ten Schlieffen teda je výborné v sekundárke je všetko, ale nie je to Terminátor, ktorý sa postaví zrovna do kepu. To už to Gekačko vydrží viac ako Schlieffen, takže. No, Indiasek sa nám točí spätne. My sme nabili APčka, lebo čakáme Indiasa. To by mohlo byť, ne? Ale áno, pozri sa. Pekné dve nám zapadli. Yamato pali po nás. Netrafil. Inia sa pekne. No. Toto je dobré. Petro je otočený veľmi, veľmi zvláštne. My sme bez smoku. Takže spomalujeme a snažíme sa odspotnúť. OK. Ako sme na tom dobre, 5 minút hry, 71, 2 kg, super. Yamato na čumák za 4884, to je klasický Yamato výstrel.
Tieto brocedové otočky si fakt dovolil na pol. Toto s inou loďou takto proti Petrovi. Ešte keď je ten Petr natočený rovno čumákom na teba, to by si fakt nedovolil. Z iných krížnikov by si to fakt nedovolil si nikto. S tými apečkami sme mirili na nadstavby. Torpecka vyzerajú, že by jedno. Á, ne, ja matko z neho uteče. To sú tie slabé delíčka, no. Tam teraz to bolo vidno. Z 9 trafených 6 granátov a slabých 4 500. Takže radšej dáme hečka. Ja ma to práve dohrlo. Šanca na oheň tu. Je, som chcel povedať, výborne, tak tá bola rovno využitá. Podaj ma to. Na to Petra až teraz máme dostrel. Hold. Neapol je dobrý držák, na väčšiu vzdialenosť proste musíte si nájsť tú polohu, kedy fakt tie ľudia je ľahšie proste hodiť tam oheň a pokúsiť sa to nejakým spôsobom upaliť, ako tomu narovať nejaké veľké poškodenie. Dá sa fakt akože na ten broadside s tým ľuďom veľmi ublížiť, ale kto vám dneska slobodne otočí bok? S tým, že tu mám a že tu ma zabí, no. Generatore di fumo avviato. Si môžeme dovoliť takéto smoukové divadlo. Petro bez radaru. Všetko vyrozbijané, ani jeden normálny hit. Jako začali sme tak krásne. A, dobre. No teraz som to vie, čo vyrieši, pretože je tam Yamato, ktorý uteká, to bude chcieť zapáliť. A na to Yoshino predpokladám, že pôjdu APčka, už to prebíja, správne. No, a teraz ako donútiť Yoshino s bokom? Jedine si počkať, že Yoshino spláši a spraví to samé. Sekundárky už tam idú. No, myslím, že Yoshino sa dotočí presne do tej doby, keď nám to prebije. Tak. To bola zadná. To sú tie predné. Do toho samozrejme trošku pokúšame tými sapovými sekundárkami. A bum. Je to tak. No, tak toto je hodne príjemné. Toto je veľká chyba ľudí, ktorí hrávajú Yoshino proste. Idú proti jednemackému krížniku a keby to Yoshino vedelo, tak sa mohli vytrpiť navzájom aspoň. Teda, keď už ale mohol toho Neapola začať tými hečkami upalovať, Yoshino má fakt na to dobre dela. Pardon. On si radšej vybral proste rýchlu smrť. Do toho Yamato sa z nepochopiteľného dôvodu proste býšlo do ostrova. Aj napriek tomu, že je na tvrdom mori. A z tej jamaťackej pravej strany má kompletne celý tým, takže nič mu odtiaľ nehrozilo. Neviem, či Bjorn tam dával torpeda, alebo čo sa dialo, prečo to Yamato proste malo strašnú potrebu sa nechať takýmto spôsobom zabiť. Do toho sa ZAO bez APčiek pomaly došlo pozrieť, čo sa tu deje. Booster sa blíži, no kámo. Povedz mi, čo tí ľudia robia. A to ZAO broadside. Pozri sa na to. Jako to ZAO o tom nevie, ono ako... Pán Vuk 13, akože mal asi nejakú romantickú predstavu o tom, ako bude plávať stredom mapy. Tak. Toľko jeho romantická predstava. My máme 13 cizadelu, asi úplne v pohode. Do toho nám ide Kremlin. To ešte pozor, to ja ma to zatiaľ uteklo, ale má tam ešte nedel som boostra. Teraz tam bolo vidno samozrejme tie hlbine torpeda z Yonga. Tak, do Kremla nám zapadla 3800 možno dokopy. Ešte mám jeden smolčík, ale 3 plné hily. No jo, no. Že by sa Wooster začal konečne venovať, ale musím povedať, že Moukano dostal v tejto hre hodne príjemné RNG opičku, pretože čo prvý výstrel s tými hečkami na nejakú novú loď, tak automaticky dalo oheň. A Kremlin použil našu pujerko, takže samozrejme zapaliť Kremla by bolo hodne príjemné. Dobre.
Tak on fakt zapadol, hej. Jaj, tak takéto šťastie by som v tej hre chcel mať aj ja teda, veru. Veru, veru. Bolo by to super. Tak na Krmolovi na 100% pribudne damážu. Zadarmo teraz. Prepíname zase APčka na to ústra. Kromlin ide od nás, nie do nás, ale od nás. To už je spojenec za ten damage, ktorý je robený na Krmlovi. Jako, ani nevieš ako, už je hore 180. Samozrejme, náš spod nám dovoluje proste robiť veci. Pozri sa. Do smoku a pohodinda. Bum. To bol pekný hit. Takže 193. Kam on došiel Vermont? Fú. Koľko šťastia v jednej hre. Poďte sa, bitevky ťa naháňajú. No. Tak ja osobne by som ich hrašoval s Neapolom, zrovna s Neapolom teda. On na poli je fakt taký ako chodiaci tank. Aha, tam ešte je tretia je tam, no mama. No, pozri sa na to. On ten Kremlin síce nechytí tie torpeda, alebo chytí? Chytilo. Fú. Sta colando pico druhýkrát a do toho Kraken. No tak. Jako. Rozmýšľam, v ktorej fáze tejto hry sa animácie opustili, normálne. Ty proste povedali, že nám už sa nechce. Ja musím na tom screenshote pozrieť, ku ktorému dátumu to bolo, či to náhodou oni nemysleli ako veľmi darček. Venujú enemákom svoje HPčka. Zadarmo. Thunder a Vermont. Torpeda aktívne len z tej ľavej strany. Smogu žiadny nemáme. Pekných 10 tisíc, to bol hodne pekný hit do Vermonta. Hodne, hodne pekný. A nebolelo. Trojka na druhý krát. Sekundárky sú akože na Vermonta si to zamerané, ale tak je to jedno. Dva, tri, deväť. Škoda Vermonta. Že sa obetoval pre Kolomba. Mohlo to byť hodne zaujímavé teda. Stále tam idú tie torpeda, ale mám taký dom, že Thunder ich keď ich chytí. Thunder je posledný, takže už viacej damážu ako na Thunderovi nespravíme. Bolo by fajn ho vyžrať celého. On horí od niekoho. A tam je nečky, tam sú všetci. Lol. To už je veľa. Čo tá sekundárka? Nedorazila. Nedorazila ho sekundárka, dorazil ho nejaký ohník. Každopádne, hošie holky, 249 tisíc. Bez 14 je to 250. Hodne pekné. S Neapolom sa hrá pomerne ľahko, čo sa týka toho tankovania damage a podobne. Ten smog vám dovoluje fakt prísť na veľmi blízke zelenosti a pokiaľ nastane takáto pekná hra, že vám poutáčajú nemecké križníky Broadside, tak tie APčka do nich fakt zapadnú a bolia. Pokiaľ sú Broadside, pokiaľ nie, tak ich skúšate za nie veľké hodnoty, ale v prípade, že sú Broadside, tak to ide. Múka na poslala aj kapitána, ako má spraveného, takže je vidno, akým spôsobom to hral a bola to 21 bodový Sansonetti. Takže s vylepšenými samozrejme skillmi. Ani rýchlejšie torpeda, ani rýchlejšie prehadzovanie na granáto nepoužíva. Všetko ostatné klikané má, takže buildy komentovať nebudem, myslím, že tam je to úplne OK. No a hlavne OK, myslím, že s Neapolom takých pekných 250 není o čom. Hral to 21. Tak to ešte nebol vianočný čas, úplne presný. Možno sa animáci pripravovali na Vianoce, že budú obdarovať všetkých, tak v tejto hre obdarovali Moukana a darovali mu tam nádherných 13 citadel, takže gratulka Moukanovi, ďakujem pekne za posledné replayu samozrejme, pekná hra, pekná hra. A myslím, že s Neapolom poteší veľa ľudí, malo takú dilemu poslednú dobu, či ten Neapol kúpiť alebo nekúpiť za to uhlie.
a toto je jeden z tých repov, ktoré dokazujú, že Neapol je veľmi schopná lodička, aj napriek tomu, že za normálne okolnosti nedáva také veľké bomby tými delami, ale všetky ostatné parametre, ktoré má z nej, robia fakt akože hodne príjemnú loď na hranie, doslova takú blbovzdornú, aby sme povedali takto. Díky moc, chlapce, devčata, a počujeme sa v ďalšom videjku. Moukano, GG.